Se vai passear. Novita! Hoje seus moços. Hoje seus moços. Dobre, Robisto. Já caiu o ataque. Já se quebrou com o Finimal, né? Penalti rodo. Dobre. Tuto ti to barabi ma tu zobrali, poj. Poj, tu to chodí. Poď, zapísal sa do súťaže, že si budeme štartovné. Prepočítali sme to takto. Nevieme, koľko krade. Ale to sú ich konštanty, to ich, ne, to ich nepočúva. Takéto. Počkaj, Andrej, idte vybrať mladuchu. Mladuchu! Čo sa robí, hoši? Na kurňa! Ja keby tu kto išiel si poradiť, čo sa tu musí obrodiť? Na toto je cirkus! Však tu musí obrodiť! Pre pána Jana! A je našo? Na čo ste išli? Auto kamera dobre. Len z vrchu jej to hoď. Áno. Dobre. Tuto kde sa chovajte len tak. Tak. A tu je tu jeden. Rádam, či nenávajte. Lebo len vemožnete. No kurňa, kde je jaká remeň? No s vami, no na samé kameračky. Ježi, to držaj to, vyhnie to. Ty cigánka. Otvora, kde máš deti? No doma sú deti. Ja mám deti, pekné gate. To sú moje silonky, ty. Deti v domove, ne? Ja mám deti, pekné gate. No a čo idete robiť? Možno to nepýtajte, pani, to je naša vec. A horeno. No ale čo len bude hore. Ježišmarja, dva razy. Lebo nepúde, ďakujem. Ale... Nechaj to tak, oni vedú, že musí tak, aby ste nedomazali. Čerty sú zlí. A máš aj aké deti? No vidíš. Jež deti mám. A sedme na ceste. Na ceste, poď ma ho hľadať, keď je na ceste. Jožkovej nebože kratom som si dovolila. Farbu! Nemáme! Dneska idem, ide testo. Treba svatlo, keby sa zachránka za úrejne iné. To je musí. Papere máme! Čo sa ide robiť? Prepo. Ale!
Svadba... Jožko, svadba stala peniaze, musí vojsť. Pán to máte dohovorené. Ja? Pán to všetko aj počiť, ak si to hovorili, ja to robím. Dáme štáte. Všetko mám pohovorené. No a čo ide ste robiť? On to nespojí! On to dá! Ja ho rastriem ako hada! Ja videl, či to je rýchlosť! To ani pri mami nemá taký. Dostrekni. Dosti beži. Nestrikajte! Ale to už nedá! Pozor, on ma oleje! Na kurňa, Jožko, ale teda ti môže pomôcť, Jožko! S tým hasičským dobrovoľným, či to je dobrovoľným zbojem? Poď pumpovať! Nevesta, pumpuj! Napumpuj ho poriadne! Ak chceš, aby dobre strikal, tak ty dobre pumpuj! Tak tam nemáte nič. Dobre, v poradku, dostatí. Dobre, go. Aj tak už to na 20, 20, 20, 14, 20, 24, nechaj pána, najrychlejší na Slovensku a druhý v okrese. Jožko, ja si myslím, že to už bol najvyšší čas, aby si sa oženil. 14. Ďura, dajte te kabotiska pred... Ujo, daj ti je ten kabotiska. Pani, nerobte to súpo, sú štátne kabaty. No, zbývaj ma se, keď tu štátne kabaty. Však my na nerobíme, povedzme tak. Okaž, ak ja tež kradiem do štátu, čo myslíte? Kúrňa, a kde, dali ste mi to, čo treba? Dali. No, pojosko, daj si zlávať.